Takže na stole máme slepého poľovníka, zlomená čelusť aj nos, nejaké tie tržné rany následkom úderu. Dobre mu tak strieľať na ľudí v lese. Pán profesor, také veci by ste nemali hovoriť. A už vôbec nie na operačke. Pacient ma nepočuje, Gretka. Je to minimálne neetické. No ja mu to poviem kľudne do očí. A ešte ho pritom aj oplujem. Kto vie, či tá mladá žena a jej dieťa to vôbec prežijú. Sorry, Greta, ale v tomto som zajedno s pánom profesorom. Ale veď na škole nás učili vážiť si každého pacienta rovnako a správať sa ku všetkým z úctou. Áno, to znie veľmi fajn na papieri, ale v realite je to dosť utopistický postoj. Pre mňa nie. Ale ja nehovorím, že by to tak nemalo byť. Tiež som toho názoru, že niektoré veci fungujú len v teoretickej rovine, ale čím som starší, a áno, vypočul som si tu na svoj vek už všelijaké narážky, Branislav, skrátka viem, že či sme ochotní si to pripustiť alebo nie, tak niektorí pacienti sú si rovní a niektorí sú si rovnejší. To ale nie je z vašej hlavy. Áno, áno, to je Orwell, zvieracia farma. Ja som kedy povedal, že je to z mojej hlavy? Ja som iba povedal, že čím som starší, tým viac zisťujem, že to skrátka platí. Dobre, však dobre, ja som si myslel, že ste si tú hlášku chceli ukradnúť. To nie je hláška, ale citát. Bifľa. Ďakujem. Kože, ty si taká exaktná, Greta, taká strašne nad vecou. Áno, už som to počula, som sterilná, chladná. Ale nie, akože ty nie si tak zuzovsky chladná. Ty máš city, len sú také omrznuté, ja neviem, ako keby hrané, ako keby si cieľene využívala. Pripomínaš mi tie mytické bytosti, tie sirény. Sirény hnali mužov do záhuby. A ako vidíš, ja sa tu práve snažím jedného postaviť na nohy. Toto, presne toto. Sirena je okrídlená bájna bytosť s hornou polovicou tela ženy a spodnou polovicou vtáka, ale kde presne má Gretine telo vtáka, Branislavo? Ďakujem, pán profesor. Ďakujem. Skalpel, prosím. Ďakujem, pán profesor.